근데 되게 구석 나올 주제는 어떠나? 아나 미다이나 세이바 트루빌라도 미크라포노 쇼피라빌라! Сейчас полезла труда. Чё? Сейчас полезла труда. Ну, ясно же. Ну, а чё говоришь? Не знаю. Это файно, но не то нечто превратное. Ale však lepšie, ako by mi ho lízal titul. Ja by som nelízal, keď by som to robil. Dal by som ti dobrý trade. Okay. Neviem. Taký, čo by si zobral. Ja si bez taký tajný som zobral. Máš plány, máš stejs, zober si Ignite a Healer, to nemôžeš moc pokaziť. No By si ideš mi si jeden. zložil poctu. Čo odpočtu? Zložil by si poctu Čmelovi. Ja neviem, ako čo som sa dožil. No, pozitívne to nie. A ešte mám ísť von a odsýpať von. Stále, toto je strašná bieda. Neviem, čo si počnem v tejto biede. Možno pôjdeš von na dobrú strunu. Aj, kam na to chodíš? Shake, pikni Nautilus a dobre si hovoril. Na Malfajta pičoval, pikni Nautilusa. Zobral si mačku. A čo si počnem v tejto biede? To je veľká smola, že mám ísť von. To je veľká smola, že to zrušili už. Veľmi ťažko sa bude chodiť. Katem. Počujeme v tejto bede. Toto žena je kvalitná, kokos. Ona mi tu kúpuje proste veci, varí, všetko. Jedna z kvalitnejších žen. Šitele má obrovské žele. Toto má, no. Má trošku väčšie, no. Ako fúz, naozaj? To neprestane pípať v živote. Naozaj fúz. Stieno má rád moju bradu. Stieno má rád moju bradu. Na čo sme to vlastne zapli? Ty si chcel. Ja tam by som mu povedal a baviť sa. Poznáš to? No ty to moc nepozná, hlavne to pojedanie. Máš vlastne ešte svoje nápoje, Titov? No, ja som už dlho nemám nápoj. Tak to preto... Pepsi-Cola mám. Preto si taký. Mám rád, keď nemáš nápoje. Keď máš No, že nápoje, nemám tak nápoj, tež... ale v poslednom čase to striedam, takže 2 dní nič nejem, iba 2 dní pijem, potom jem, 2 dní zase nič nejem. Prečo? Ani jedlo. Jedlo? Ty ho nezabezpečil? Ja som ma to nezabezpečil na jednej strane. Ja sa rád trestám. Takže... Ja by som mohol povedať, že mi zabezpečil, ale ja sa rád trestám. Zaslúžim si.
No niečo to vyzerá veľmi biedne. A cvičíš? Ako môžem cvičiť? Keď mám režim, že 2 dní nič nevím a 2 dní pijem. Povedz svetlý mi to. Ako dávam si, áno, dávam si každý deň. Koľko si dávam? Asi 100 zibov? O 50? 50 zibov si dávam každý deň. To všetko. Aby som sa držal ako tak. V základe. Dobre. No vieš, odchádzajú od teba, to nebají ma to. Títo kokotík sú frízovať líniu, môžu to robiť bez nás. Ako keď tí kokotí nechcú nič robiť, len dávať si minio, tak na toto aj nemusím byť. Nič, idem ja spať, gentlemen, majte sa. Čo? Ja, pôjdem. Deportuješ nikam. Ako to prežil? Pozdýkal to pičus. Ako to prežil? Pozdýkal to pičus. Radšej ma heal. Nemám, odozrie. No tak, nemám ho, tak ho poukuj. Ty nemáš dvojku? Už mám. Ty mňa otahuješ do piče, no stop a pak sa poukuješ. Čo mám robiť s tebou? Ty povedáš proste. Dobre, odišky. Potreba si dať už po hrišku. Po hrišky v Lusperi, to znamená. Borvek to dáva. Nevidíš čo robí ten medveď? Či ten medveď to je ultimátny Honza. To je Honzo, ak svinia ten medveď. To nevie, odkiaľ fučí. Ako s týmto buildom, Vormok druhý, ktorý stáva, to bude skutočnú domináciu. Ale vieš čo máš robiť, dúfam? Môžeš ho healnúť trochu toho imbecila. Zarába. Maka veža. Ako sa zarába? Dobre, dobre. Niečo máme. Pisto, jedna mi zarobila banka. Už ste svete mŕtve. Aspoň to trade, ale jedna za jedna.
pozitivno. They have been today. Tako je nas pojegu zatruli, no? Oni su mentalne odravna. Ne vem prečo, ali... No lebo ljudje su mentalne odravna na rasa. Ljudje su čo su. Mentalne odravna na rasa. Dole, odkazano. No iba dva steki, Irelia sa drži, Twisted Fate, Pichus. Medveď už tam je. It's nearly time. Što robíš? Po natupe máme easy fraga. Máš dobe nastaviť na tú mačku? Máš mačku. Good. Tohto piču sa len prejdeme. Pôjde po tebe veža, ide po tebe veža. Dobre, vieš čo máš robiť? Štyri level, chlapina. To je veľmi dole. Že shutdown dostal ten pičný medveď, ten má hlave nasraté. Ten tie peniaze nejako nevyužije. Koľko máš stekov má na full bende? 50. Strašne málo. Musíš viacej poukovať, viacej dávať šipky. Viacej poukovať, viacej dávať šipky. Viacej poukovať, viacej dávať šipky. Koľko máš steko? 75, ne? Ten set. To sink or not to sink. Dobre. Pekne som ich na tom ide vyloftoval, chlapco. Pekne sme ich vyloftovali. Koľko máš stekov? Stop. Koľko máš stekov mana flow bende? Stop. A udela kletku. Ja viem. Aká je tam bord. Čo robí ten kokot? Práska na šíku, ty kokos. On my way.
Bože, tí ľudia sú mentálne odrovnaní. Bože, to sú kokoti. Ako my máme dočinenia s kokotmi. Mám ulti. Slyšajte, máme dočinenia s kokotmi. Neskutočnými kokotmi. Ten svet je mentálne dorobaný. Podobne ako ten Warwick do vody, to sú kokoti ľudia. Ten medved? Moji sú všetci a dadom kokoti. Vidím, aby to bylo level 6. Prihráty? Bože, to sú kokoti títo ľudia, oni nič nevedia. Oni absolútne nič nevedia vyprodukovať. Absolútne nič, toto sú mentalisti. Koľko máš kilo? 3 kilo, no? Piče, co to mám za latence? Máte strach? Strašne lag som mal. Čo to dobré, ale mal som nejaké veľké pingy. To sú boti, ak sa vyňa. Koľko máš tekov? 150, baka! Ale kľud! Nemáš šancu ma zabiť, nemá na to damage, nemá na to nič. Máš double buff, double buff. Dobre. Som tučný nejako ako pičus. 900, toto, toto. Bože, ten svet je úplný kokot. Tí ľudia sú úplne mentálne odrovnaní. Bože, ten svet je úplný mentálny kokot. Bože, to je mentalizácia teraz na feedve. Tak mu tam pomôcť. Máš ultimu čoskoro snáď. 10, 15 sekúnd. A pozor. Víš, toto bude musieť za chvíľu gajnúť. Piče. On som ho dostal. Ty si ho dostal. Deja, ide po mne. Dobre. Reaper dostal double. Piče. Ja som v tobe. Thank you, piče, ste vo mne zas. Thank you, piče, ste vo mne zas. Pravím, bude to tam zomlelo. Mám 10 goldu dom. Si? O. Jedno je bez neho. Watch out. Tam 10 splašený kôň. Poď back, poď back. Má je zapálený.
To znamená, že ty ho zapálíš, ale ty je dosť tam, ja to geniálne, to nikto je geniálny. Inak funguje úplne geniálne, lepšie ako... Poď potom medvedovi. Holy crap, zpátky. Čiže je po mne veža, čo? Mám ulti. Idem naspäť. Nejdeme naspäť. Koľko tu dá Heralda? Nastekuj si banku. Máš ešte nejaké steky v tej banke vôbec? 225. Bacha, bacha, za nami. Oh. To som, kde tam ideš. Šípka, niečo do toho kokota. Nemám manu. Mám manu. Odchádzam. Mám. Zabil. O, odchádzame. Už mu Vormoga. Bože, ten set to je tiež koko. Bože, ten set to je primitívne zaostali pitches. Nič. Už ten svet je kokot. Bože, títo ľudia sú mentálne zaostali. Tupí, sprostí, jebnutí kokoti. Mám ulti. Pekne dostala. Škoda do piče. To je Twisted Fate! Tohle šipku do hlavy. Ja mám manu. Ja. Preto musím ho odísť. Tento kokot v živote nič nevyprodukuje. V živote. To je mentálne odrovnaný kokot, ten človek. Koľko má stekov? 10, ty si tučný jak svinia. To je mentálne dojebaný kokot ten set proste. To je úplný jebnutý analfabet. Podobne ako celý tým primitívny najzlo. Oni sú úplne jebnutí títo ľudia. Ola.
Nemám, nemám. Ahoj, ultimu. Nemám, nemám. Takže nemám. Počkaj, nesam v tobě. Kde piči si? Dobre, můžeš. Pojď do ní. Pojď do ní. Piče, vieš, ale jde po mně. Užala dráka, pravděpodobně. Koko celý nátope. Koko živote se jde dokopy. S týmito hajzlami. Máš ultimu? Nemám. 20 sekund. Potaví nám ten koko dvorník skočil. Kokos. Kde jsme? Tu jsme. Mám 2000 na ruke, mohli bychom to resetnout. Počkej na mě. Oj, ultima bude čoskoro. Sedimentálne zaostali, tupý, sprostý, dojebaný kokot. Zaostali kokos. Oni sú oni úplne dojebáni, títo ľudia. To sú mentalisti. To vidíš na nich, že títo ľudia majú hlave nadrbané. Oni vôbec nevedia, ako vyhrávať zápasy. Oni sú úplne jebnutí, ani barova nemôžeme dať. Koľko mi chýba? 1250, pár zlata mi chýba, len tučné vdelo. Skúsme vyťažiť nejaké fragy na mide. Živote, títo ľudia nemajú mozog na to, aby ukončili jeden skurvený zápas. Nevedia dať barona zadarmo, nevedia spraviť absolútne nič. Hej, čo robí Warwick? Už títo ľudia sú kokoti proti kokotom. Hej na to, použil ultimu, naučík ako dojebaný.
Zabil sa tam. Oni to sú, dojebaní ľudia, oni sú strašne vyjebaní sprostí. Ale to nestíhaš, to ani nebudeš na čas. Ultimu. Dostal šípku. Lákuj tú väžu so mnou. Ty dávaš bombičky. It's nearly time. Lákuj väžu so mnou. Koľko ti chýba do ultimy? 30 sekúnd. Dole, je to 2 ale 5. To znamená... Môžem tu istý fed, poď, to je koľko. Hneď za chvíľu na to. Máš ultimu? Aha, nemám. Kam tam je? To sa mi zabil. Dobre, zvládnil sem, jedna bacina. Koľko ideš von? O 20 minút. V 11. Vydrčím, že dali sme klasickú 2v5. Zdominovali sa Barbaro. Aj skús. Dobre, 6.025. To je ono. To je Burmansko. Bedňu. Nikto nič nepísal, všetci sú ticho? Zaujímavé. Nepísali, no. Nepísali nic, ty piče. A oni písali aj na začiatku, oni potom vždy stichnú, keď začneme dominovať. A zatiaľ si písali, no, že nás dva kokoty budú reportovať, to je klasika. Najlepšie, keď si notujú vaš enemy týmu. Yeah, we are so sorry for these two trolls. They are trolling all the game. Vlastne 8 hráčov nás pôjde za kokoty. Najlepší, ty vole. Idiot ťa považuje za idiota, to je... A to je logické, oj. Proste keď si hlupák, tak v živote pre teba rozumný človek nebude ten, čo je rozumný. Pre teba bude hlupák rozumný a rozumný bude hlupák, lebo to neobídeš. Lebo keď si hlupák kvôli tomu, že si sprostý človek, znamená, že nevieš určiť správne veci. Takže ty v živote ako hlupák nepovieš o tom, kto niečo vie, že to je rozumný človek, lebo to nie je reálne možné, rozumieš?
Ty na to nemáš. Je to malá pravdepodobnosť, pravdepodobnosť tam nejaká je, ale veľmi malá. Áno, jasné, pokrcené hodiny ukazujú dvakrát za deň správny čas, ale oni aj keď to vidia na isté úrovni, oni nevidia, vieš, to celé, čo chcem povedať. Vieš, oni vidia iba kúsok maličku čas. Že tí hlupáci, aj keď uznajú, že si dobrý, oni neuznajú, že si dobrý kvôli tomu. Tam máš povedzme 3 faktory alebo 4, kvôli čomu si makáč. Oni vidia len jeden, vieš. Takže to je stále tom istom. Áno, z času na čas uznajú, ale oni nevidia všetko. Oni vidia iba mizivé percento toho. Pekne sme sa zapotili. Dominové za píčusom. Dobre. Ty ho nič nepísal, čo je taký tichý? Tak buď aj ty pápa, štrk. Idem pozrieť, aké číslo si mal. Ale ten Vormog je neskutočne silná vec s tým Vormogom. Ten Vormog ma vždy vylieči doplna. Aj bez teba. A s tým Vormogom, v momente, ako mám postavený, môžeme non-stop, non-stop môžeme bojovať. Jediné, čo sa znutí, z nás 5 mana. No, inak. Aj som ja to, ako ten Vorvík nakoniec chodil za nami. Ako ten hlupý Vorvík si uvedomil, títo dvaja, oni dávajú fragy. A keď sa budem okolo nich hýbať, možno sa prežijem, nejaké kúsky si dám aj ja. Videl si ho, ako chodil? Ako chodil za nami? Videl som, no. To neuveriteľné, títo ľudia. A ten Twisty Fate, to bolo iné telo. Ten Twisty Fate, to bolo klasické telo na nové vráta. To ja neviem, tí ľudia. Tak ale tu som si zvolal Pápa Štrka, to znamená Pápa Štrk je v malej lige, ty si v malej lige. Tak aby to nebolo zase to nesúrodé. No lebo to posledné, čo chceme je, aby sme hrali proti Kokotovi, ktorý je lepšie ako náš Kokot, práve kvôli tomu, že nemáme podobné ligy. To je to najhoršie. Príliš ťažké zápasy sú potom. No Lukáš, ešte to neupdate, len vidím tvoje zápasy. Ale ty si dával ultimu na sechu, Ani. Čmelo, pomôž mi, Čmelo! Čmelo, chytil iba, Čmelo! Král? Ty si to počul? Nepočul som, Čmelo hovoril, približne, čo si hovoril. A to bolo, keď nechytli, tak asi na ložku musel sa do nej zmestiť, ale tak to bolo asi 5 krát, ty kokos. Som tam, kde má byť. Som tu sám. A sa to ešte. Ďalej, Čmelo, rozdrň ho. On si to robil piču, on sa potom nechal zabíjať. Aj, bola to sranda, no. Ty si dal ultimu na prasa. Ja som dal ultimu, kto sa hýbal. Keď som niekoho vedel u sebe, kto bol živý, ak som dal ulti. Po tam bez zápasovú prax, poznáš to. Bez zápasovej praxe sa ani listy na strome nepohnú. Piči, ja mám ísť von, to je katastrofa.
Ale co mi nechce do piče. Jsem za nějaký seriál. Asi. Takže pustím nějaký seriál. Ty si taký obelisk. Aký obelisk? Obelisk. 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 Podobáš sa na obelisk. Ty si veľký obelisk. Ty si veľký obelisk. Si obelisk. Si veľký obelisk. Čo je toto za skin? Co si pustím? Co si pustím? Si to ty, si obelisk, si ty, si obelisk, si len obelisk. Si veľký obelisk, si to ty. Si obelisk. Začína bieda, až čakám. Teraz začína bieda. Zrušený zákaz. Dúfam, že potkáš v tom policajtov. Pôjdeš pri košky. Zrušený zákaz vychádzania. Tak. Môže pôjdeš nejaké píkošky. Chce ma zastávať teraz, keď je zrušený zákaz vychádzania. Podľa mňa to konečne berú z rezervou. Dva mesiace to trvalo, tešiel, no. Dva mesiace zastávali ľudí, keď nejakých našli. Dva mesiace sledili, podľa mňa sú unavení. Podľa mňa teraz nebudú zastávať nikoho už. Si to štreku. Si ho odrobili. Minulý rok to bolo, čo ma zastavili, čo? Čo mi chceli dať tú pokutu. Minulý rok to bolo, že? No, minulý rok to bolo, som vedel. No. Nič. Čo sa obliecť? Oh.